Komunistická strana Slovenska sa predčasných parlamentných volieb chce zúčastniť a osloviť našich spoluobčanov s realistickým programom, ktorý sme nazvali program komunistov na záchranu Slovenska. Predtým však chcem poukázať na niektoré paradoxy, ktorých sme svedkami v našej slovenskej spoločnosti. Na jednej strane má dnes Slovensko okolo 400 000 nezamestnaných, stovky tisíc chudobných pracujúcich ľudí, a čo je veľmi, veľmi smutné, je i fakt, že každé piate dieťa na Slovensku žije v hmotnej núdzi. A tragédiou je, že na začiatku 21. storočia mnohí naši spoluobčania musia stáť v radoch na dávky múky, cestovín a základných životných potrieb, len preto, aby upokojili svoje základné životné potreby. Na strane druhej zo Slovenska ročne odteka do zahraničia podľa vyjadrení renomovaných slovenských ekonómov 90 až 100 miliárd eur v podobe ziskov. Ešte raz zdôrazňujem, tieto prostriedky odtekajú zo Slovenskej republiky preč. Treba taktiež zdôrazniť, že paradoxom je, že máme na Slovensku dlh vyše 32 miliárd eur. Treba povedať, že už väčšia ekonomická a sociálna absurdnosť, ako sme svedkami na Slovensku, nemôže existovať. Myslím si, že na programe dňa je otázka, že čo riešia koaličné, ale zároveň aj opozičné strany. Myslíme si, že neriešia nič podstatné. Riešia iba to, do akej výšky hrubého domáceho produktu sa Slovensko bude môcť v budúcnosti zadlžiť. Neriešia však to, ako vytvoriť zdroje pre blahobyt nášho národa, ako zabezpečiť, ako zagarantovať naplňanie základných potrieb ľudí, ako je právo na prácu, slušnú mzdu, právo na bývanie a podobne. Myslíme si, že generálnou otázkou, ktorú si musíme na Slovensku alebo v slovenskej spoločnosti položiť, je odkiaľ vziať zdroje, odkiaľ vziať finančné prostriedky na to, aby zo Slovenska, alebo aby sme na Slovensku vôbec mohli hovoriť o sociálnom štáte, aby sme mohli zabezpečiť napredovania Slovenskej republiky. A práve KSS hľadá odpovede aj na tieto otázky a tieto naše odpovede sú formulované v programe komunistov na záchranu Slovenska. V našom programe žiadame presadzovať v prvom rade národné a štátne záujmy Slovenskej republiky. Vytvorením zmiešaného hospodárstva, obnovením štátnych podnikov a bank, odstránením zahraničnej ekonomickej okupácie, znížením zadlženia, zabezpečením demokracie pre všetkých. Našou prioritou je taktiež realizovať takú politiku, ktorá bude dodržiavať všetky ľudské práva, vrátane už spomínaného práva na prácu, vzdelanie, zdravotnú starostlivosť, ochranu pred nezamestnanosťou a podobne. Naším hlavným programovým cieľom, našou hlavnou prioritou je zvýšenie podielu štátnych podnikov a štátneho podnikania v ekonomike Slovenska. Sme presvedčení, že jedine vytvorenie silného národného alebo štátneho sektoru môže viesť k tomu, že dokážeme na Slovensku zabezpečiť minimálne základné sociálne požiadavky našich spoluobčanov. Netajíme sa taktiež ambíciou, ktorú máme v našom volebnom programe, a tou ambíciou je vytvorenie na Slovensku silnej štátnej banky a štátnej poisťovne, aby bolo zabezpečená takisto pluralita a konkurencia aj v tejto ekonomickej oblasti. Podobne ako v minulých parlamentných voľbách, aj v týchto voľbách, v týchto predčasných parlamentných voľbách, hlása KSS ďalšiu dôležitú programovú prioritu, a to je prehodnotenie celkovej daňovej politiky na Slovensku a opätovné zavedenie progresívne zdaňovanie. A ľudovo povedané, sme za to, aby čím vyššie zisky boli, tým boli vyššie aj dane. Našou ďalšou prioritou je taktiež podpora poľnohospodárskych družstiev a iných skupinových foriem poľnohospodárskej činnosti, a teda dosiahnutie lepšieho zabezpečenia obyvateľstva Slovenska kvalitnými a zdravotne nezávadnými potravinami. Ak hľadáme odpovede na otázku, odkiaľ zabezpečiť zdroje pre fungovanie skutočného sociálneho štátu, nie je tajomstvom, že ďalšou našou programovou prioritou, dlhodobou prioritou je jednoznačne zabrániť ďalšej privatizácii
na Slovensku, teda privatizácii toho, čo sa ešte privatizovať dá. A sme toho názoru, že je nevyhnutné a je potrebné uskutočniť a teda prehodnotiť celý proces privatizácie, ktorý sa v našej spoločnosti realizoval po roku 1990. I vzhľadom na udalosti, ktoré prebiehajú vo svete, v oblasti bezpečnosti, našou už dlhotrvajúcou požiadavkou a programovou prioritou je aj to, aby Slovenská republika vystúpila z agresívneho militaristického vojenského bloku NATO. A táto naša požiadavka, táto naša priorita vychádza aj, ako som už povedal, z skúsenosti posledného obdobia, kedy sme boli svedkami naozaj agresívneho útoku na suverénny štát Jugoslávia a v aktuálnej prítomnosti udalosti, ktoré sa dejú v Iraku, v Afganistane, ale predovšetkým veľmi vyhrotené v Líbii. Taktiež našou programovou prioritou je presadenie a prijatie takých jednoznačných zákonov, prísnych zákonov, ktoré by eliminovali korupciu, ktorá sa žiaľ stala súčasťou každodenného života v našej slovenskej spoločnosti. Na záver by som chcel povedať, že prednosťou komunistickej strany Slovenska v porovnaní s inými politickými stranami, s inými politickými subjektami je to, že KSS je stranou, ktorá nemá zviazané ruky vďačnosťou žiadnym sponzorom. Toto práve KSS predurčuje pre nekompromisné presadzovanie národných a štátnych záujmov prospešných pre všetkých občanov Slovenskej republiky.